Milí diváci, vítajte pri sledovaní relácie S tmy do svetla. V tejto relácii si môžete vypočuť mnohé pravdivé príbehy ľudí, ktorí boli vytrhnutí z tmy do svetla. Dnes tu so mnou v štúdiu mám Lukáša. Lukáš, vítaj. Ahoj. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Ja som rád, že tu môžem byť. Dúfam, že budeme mať taký dobrý čas. A dávno sme sa nevideli. Čo na to povieš? Veľmi dávno. Dobre. Pre tých, čo tomu nerozumiete, alebo čo nás tak až veľmi dobre nepoznáte, tak Lukáš je vlastne môj manžel, takže preto si robíme takúto srandu teraz. Zvyčajne sa vidíme tak, že ty si pred kamerou a ja za kamerou, alebo niekedy aj naopak. Skôr naopak, že ty si pred kamerou, že ja teba nahrávam a môžeme to rovno aj povedať. Vlastne, ak ste doteraz nespoznali Lukáša, tak Lukáš vlastne môžete ho vidieť na jednom kanále, čo on robí. A volá sa to Change Zmenený. A môžeš o tom ty povedať viac, že o čom to je? No, tento kanál Change Zmenený sme založili so zámerom pomôcť ľuďom spoznať Boha a viesť ich bližšie k Ježišovi skrze Božie slovo, kde vyučujeme a Bibliu a približujeme takto tieto pravdy. A tuto je tento druhý náš kanál. Mm-hmm. Dobre, Lukáš, takže o čom sa budeme dnes rozprávať? No, dnes budeme hovoriť na tému, ktorá je príznačná pre tento kanál. Mm-hmm. A čiže budeme hovoriť znova o nejakých príbehoch ľudí, ktorí boli v tme a Ježiš ich zachránil do svojho svetla. Mm-hmm. Budeš hovoriť viac o sebe alebo aj o nejakých iných ľuďoch? A možno poviem niečo málo o sebe, mm-hmm. ale potom spomeniem skôr príbehy ľudí, nejaké svedectvá ľudí, mm-hmm. s ktorými sme sa stretli a ktorými sme slúžili a niečo takéto krátke. Dobre, tak možno by si mohol začať najprv o sebe. Nejak približiť o tým, ktorí ťa nepoznajú, v podstate aj keď ťa vidia, možno aj keď niektorí sledujú aj tvoj kanál, možno ťa nejako poznajú akože vizuálne, ale asi o tebe veľa nevedia z tvojho nejakého súkromného života, čo sa týka aj tvojej cesty s Bohom, tak mohol by si to tak možno nejako v krátkosti, že vyrastal si v kresťanskej rodine, alebo práve že vôbec, ako si sa dostal k Bohu. A ja som mal to šťastie, že som mohol vyrastať v kresťanskej rodine. A celý čas som bol vedený teda k Bohu a aj keď som Boha bral skôr ako nejaké náboženstvo, nejaké chodenie do kostola a takéto veci, tak v určitom bode môjho života ma Ježiš zastavil, dotkol sa môjho srdca a ja som mu dal svoj život v modlitbe a od toho bodu sa môj život radikálne zmenil. A preto aj kanál Zmenený, lebo Ježiš ma zmenil. A v podstate takto sa začal nejaký vzťah s Ježišom a postupne som rástol v poznaní Jeho. A takto to išlo z mojej tmy do toho svetla s ním. Mm-hmm. Ale dnes chcem viac hovoriť o príbehoch iných ľudí, ktorým sme mohli slúžiť počas tohto života. Mm-hmm. Koľko rokov to už trvá, že si takto ako v kresťanskom slovníku sa povie, že obrátený, ale to znamená, že kedy si prišiel k Bohu prvýkrát, tak naozaj? A prvýkrát to bolo rok 2005, čiže je to nejakých, keď dobre rátam, 17 rokov. Mm, to je už tak veľa. To je dosť. Až teraz som si to uvedomila, že fakt. Hm? Zaujímavé. OK. Takže máme sa na čo tešiť. Asi za tých 17 rokov si zažil rôzne veci. Tak môžeme začať nejakým prvým, čo si vybral. Možno ja tým pádom, že ťa úplne tak dobre poznám, lebo si môj manžel, tak možno by sme mohli začať dievčaťom, ktoré sa volá Paula. Mm-hmm. A to bol veľmi zaujímavý životný príbeh dievčaťa. A ktoré sme stretli na takých stretnutiach kresťanských a videli sme, že nie je všetko v poriadku s jej životom. Mm. A ako sme ju tak viac spoznávali, tak sme videli, že toto dievča má nejaké problémy a mala proste psychické problémy. Viackrát skončila na psychiatrii kvôli tomu, že si sa seba poškodzovala a kvôli tomu, že mala rôzne sklony na sebevraždu a takéto veci, tak viackrát bola zatvorená. A videli sme, že nedokáže si pomôcť. Mala stále, tak to poviem, že vnímala inú realitu. Videla duchovné bytosti, videla démonov a tak ďalej. A vlastne sama sa cítila tak, že sa z toho zblázni. Čiže toto bolo dievča s takým, naozaj to bol veľmi ťažký príbeh. A keď sme to videli, tak sme jej veľmi túžili pomôcť. A v tom čase musím povedať, že toto bolo prvýkrát, keď som videl tak reálne také skutočné oslobodenie na vlastné oči. A veľa som tomu nerozumel, nevedel som, ako tieto veci fungujú, ale videl som to v Biblii, čítal som Bibliu a vedel som, že Ježiš vyháňal démonov, že to bolo jednoduché, že Ježiš mal tú autoritu a moc nad diablom. A preto som sa dohodol s jedným kamarátom, že proste si dohodneme deň a budeme sa za ňu modliť a že Ježiš jej určite pomôže. Mm-hmm. A to bolo tak, že vlastne ona ako keby hľadala tú pomoc,
Že ona si bola vedomá, že nejaký duchovný problém má. Mhm. Ona si bola vedomá, že má nejaký problém a aj viackrát vyhľadala nejakú pomoc, ale stále sa nejakým spôsobom vrátila naspäť alebo dostala naspäť týchto starých koľají a tieto veci znova nabrali silu v jej živote. Jasné. OK, takže ste sa, kde ste sa stretli na takéto zvláštne stretnutie? Asi ste nešli do kaviárne alebo niečo také, že? No to nie. A celý tento príbeh je veľmi zaujímavý, pretože ja som si nevedel celkom predstaviť, ako to bude prebiehať a čo to bude, ako to bude. Hmm. A aby som tam nebol teda sám, tak som si zobral toho kamaráta, ako som spomenul. A v tom čase bol jeden byt, ktorý bol voľný, a kde nikto nebýval a my sme od neho mali kľúče. A tak som povedal, že stretneme sa v tom byte a tam sa tam nebudeme modliť. Hmm. Lebo nevedel som, či to bude fajn na nejakom verejnom mieste a toto bolo dobré miesto. Čiže spolu s týmto kamarátom sme prišli na tento byt, a kde sme priniesli toto dievča. A musím povedať, že sme boli trošku hlúpi, nevedeli sme, ako to presne funguje a čo sa bude diať a čo sa môže stať. A proste prišli sme tam a chceli sme jej pomôcť. Tak sme sa s ním začali rozprávať, no a potom to celé začalo. Čo začalo? To nás tak naťahuješ, ako keby vieš, že teraz určite všetkých zaujíma, že čo sa tam stalo. Že teda, keď je niekto, by si to nazval, že to dievča bolo ako keby, že mal nejaký demonický problém, že mala podľa teba v sebe nejakého akože zlého ducha. A podľa toho, čo to dievča hovorilo a čo vlastne zažila, a tak bola zneužitá jednou skupinou mladých mužov, ktorí praktizovali určitý druh okultu. Keď hovoríš zneužitá, myslíš sexuálne zneužitá? Sexuálne zneužitá. A potom, čo sa jej to stalo, a začala mať tieto problémy psychické, začala vidieť rôzne veci a v podstate už z toho nevedela výsvoľ. A čiže keď sme s ňou začali rozprávať, tak v tom momente proste nastal problém, lebo ako sme ju viedli v modlitbe, aby prijala Pána Ježiša Krista, aby mu dala svoj život, tak ona nedokázala povedať meno Ježiš. A ako to nedokázala povedať a my sme pokračovali ďalej, tak proste ju vyplo. Doslova, ako keď... Ako si to môžeme predstaviť? Môžeme si to predstaviť asi tak, ako keby niekto vypol počítač. Normálne, keď niekto stlačí gombík a počítač sa vypne a zapne nanovo, tak takisto to sa stalo s ňou. Normálne ju ako keby vyplo a to nebola ona, čo tam bola, ale zrazu začala hovoriť iným hlasom a začal cez ňu hovoriť proste mužský hlas a proste Pavla bola preč. Čiže takto to išlo. Vtedy si sa zľakol, alebo čo si prežíval, aké pocity v tom? No... Ako nebolo mi všetko jedno a vďaka Bohu, že sme tam boli dvaja, lebo trošku ma to vydesilo a bol som zaskočený a hovoril som si, veľa som vtedy čítal Bibliu a hovoril som si, že Ježiš má moc nad týmto všetkým a určite sa nám to podarí. Jasne. A tak sme sa v podstate začali modliť. Začali sme v mene Ježiša Krista prikazovať tomu zlému duchu, aby ju pustil, aby z nej vyšiel a takto to pokračovalo. No, dobre, takže bol si tam s tvojim kamarátom, asi ste mali z toho dosť, keďže si hovoril, že vtedy si bol mladší a že prvýkrát si to videl na vlastné oči. Teda z dievčaťa hovorí nejaký muž, to dievča nereaguje na svoje meno ani nič. Vieš si spomenúť, čo asi ten muž hovoril z nej? Teda muž, mužský hlas alebo ten démonický duch, čo hovoril? A vieš čo, nepamätám si celkom presne, čo vravel. Keď sme sa dlhší čas za ňu modlili, tak začala sa seba poškodzovať. A hej, ten duch skrze ňu začala si rozhryzávať pery a škrabať sa do krvi. Párkrát sa pokúsila napadnúť aj nás a doškrabať aj nás, čo sme jej zakázali v mene Ježiš. A ten duch nás úplne poslúchal. Dokonca keď som jej povedal, že v mene Ježiš prikazujem ľahni si, tak normálne bolo to, ako keby ju znova vyplo a ona spadla ako doska na zem. A nič sa jej nestalo, ale ten duch úplne mal kontrolu nad jej telom, ale musel počúvať to, čo sme mu prikazovali, lebo Ježiš a jeho meno má autoritu nad každým iným duchom. Čiže bolo to veľmi, veľmi náročné, trvalo to veľmi dlho. A koľko ste tam boli asi? Ťažko povedať, ale bolo to niekoľko hodín, možno 2 alebo 3 hodiny. A fakt neviem, čo si museli myslieť aj susedia, čo tam boli, pretože aj ona vydávala kadejaké rôzne zvuky. Jasne. A my sme tiež sa veľmi nahlas modlili a veľmi nahlas sme prikazovali tomu duchu, čiže potom som nad tým spätne rozmýšľal, čo si asi tí ľudia mohli myslieť, čo sa tam asi dialo. Ale sláva Bohu, naozaj, aj keď boli také etapy, kedy ako keby sa zdalo, že ona prišla naspäť k sebe a začala mi hovoriť, že
že Luky, že prestaň, že to som ja, už som naspäť a všetko je v poriadku, už som slobodná, takéto veci, tak nevedel som v tom čase, ako to lepšie rozlíšiť, len som jej povedal, že Paula, že povedz meno Ježiš, keď je slobodná. Okay. A ona, keď to počula, tak znova ju preplo a znova ten takže takto si to ako vyskúšal, že vlastne démon nemá rád meno Ježiš a nechce ho povedať, aj keby vedel, ale nechce ho povedať a ubližuje mu to, takže takto si to skúšal, že vlastne moc mena Ježiš, keď to prišlo, že si to povedal buď ty, alebo ona sa to snažila, tak automaticky ten démon ju prevzal, aby to nepovedala. Presne, presne tak. A takto sme pokračovali a po určitom čase naozaj už sme boli my vyčerpaní, ona vyčerpaná a bolo to fyzicky aj veľmi náročné. A pamätám si, že sme už sedeli na posteli, sedel som ja, sedela ona. Ona bola v takom stave a chvíľami, ako keby naozaj bola úprimne, že nadrogovaná alebo takto, že naozaj jej myseľ nepracovala a chvíľu to bola ona, chvíľu to nebola ona. Bolo to fakt také náročné. Na druhej strane sedel ten kamarát a modlili sme sa. A volali sme na Boha, prosili sme ho o pomoc, aby fakt zasiahol, lebo sme nevedeli, čo máme urobiť a ako máme zlomiť tie veci. A v tom, ako sme tam boli, bol to naozaj dlhý čas, stal sa zázrak. Po nejakom čase, zrazu, ona naozaj prišla k sebe a zrazu sa na nás pozrela a povedala, že som slobodná. A začala hovoriť Ježiš, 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 Ježiš. A vedel som, že je slobodná. A naozaj ma naplnila neuveriteľná radosť, pretože som nevedel ani čo robíme, ani ako to robíme, ani či dobre robíme. A fakt to bola taká improvizácia, povedal by som. A tak sme sa opýtali, že Paula, že čo sa stalo? Že ako si bola oslobodená? My sme za ňu modlili, my sme v mene Ježiš prikazovali tomu zlému duchu, aby ju pustil a rôznym duchom a proste sa to tam točilo. A bolo to veľmi veľa, bolo to veľmi dlhé a bolo to vyčerpávajúce. A ona povedala, že ona si nič z toho nepamätá. A vôbec nepamätala to, čo sme s ňou ani hovorili, ani sme ukazovali, že pozri sa tu na zemi je krv, ty si si rozhryzla pery a ona, že vôbec to nepamätala, že vôbec o tom nevedela. Nič nevedela. Vôbec nič nevedela, vôbec nič si nepamätala. A ona hovorila, že ona bola ako v sne, že ona ako keby zaspala a hovorila, že v tom sne bola ona a bola ako keby v takej tmavej krajine, hovorila. Bola som v tmavej krajine a bola som pod takým tmavým stromom. A ako som tam sedela pod týmto tmavým stromom a nič tam nebolo, len tma. A sedela som tam sama opustená. Tak hovorí, že zrazu som uvidela, že prišiel Ježiš. Ježiš prišiel ku mne, chytil ma za ruku a vytiahol ma. A ako ma vytiahol, tak som sa zrazu prebrala. Užasné. A bola som tu. A Ježiš ju oslobodil a tí duchovia opustili jej život. Bolo to nádherné. Veľmi sme sa z toho tešili. Wow, tak to je taký silný príbeh na to, že si vlastne prvýkrát niečo také zažil. Tak to muselo byť také strašne aj silné, akože z tej zlej stránky, ale aj z tej dobrej, že si vlastne videl takú naozaj Božiu moc, moc mena Ježiš a videl si, že vlastne Ježiš je živý a že ju oslobodil a ona ti to vlastne aj potvrdila tým, že vlastne nič si nepamätala, takže nemohla to byť ona a nakoniec aj bola slobodná, že naozaj na jej živote to bolo vidno. Presne tak. Presne. Super. Dobre, tak môžeš pokračovať ďalším príbehom a možno môžeš si vybrať, veď to sú vlastne tvoje zážitky. A tak poviem ďalší príbeh o chlapcovi, ktorého som stretol, keď sme raz išli na takú kresťanskú víkendovku. A boli sme tam takí dorastenci, mládežníci a na tejto víkendovke som mohol slúžiť. A hovoril som o Ježišovi, hovoril som o Svätom Duchu a kázal som tam. A ako som tak kázal, tak som dal výzvu, kto chce prijať Pána Ježiša Krista. A tento chlapec tam prišiel na túto víkendovku a mal celú nohu odtadiaľ dolu, mal v dláhe. A ja som sa opýtal... Takže od stehna až dole. Áno, áno. Mal celú nohu v dláhe kvôli tomu, že potom som sa neskôr dozvedel, že s chlapcami rozbijali okna na nejakej budove. A ako prekopol balkón, tak si rozrezal šľachu na nohe a mu ju zošili. A mal tam takú dlhú jazvu a nevedel došľapnúť na tú nohu. Čiže mal to v dláhe, aby si nevedel hýbať a veľmi ho to bolelo pri došľapnutí. Tento chlapec a bol aj majster Európy, viacnásobný majster Európy v taekwonde. A ako sme tam tak boli, tak chcel prijať Ježiša. Rozhodol sa pre ňo, my sme sa s ním spolu modlili. A potom na druhý deň za mnou prišiel a povedal mi, že chce, aby bol naplnený Svätým Duchom a aby hovoril v nových jazykoch. A tak som mu všetko vysvetlil, povedal som mu, čo o tom hovorí Biblia. A povedal som, že večer bude čas a budeme sa modliť a príjme Svätého Ducha a bude hovoriť v nových jazykoch. A ako prišiel večer a modlili sme sa za ňo, a tak tohto chlapca tiež doslova vyplo a sedel na stoličke, na gauči a ako sme sa začali modliť,
a za to, aby prijal Svätého Ducha, tak jednoducho bol ako vypnutý a začal sa správať ako taký jašter. Počkaj, takže bol, sedel na stoličke a ako keby ho vyplo, to znamená, že omdlel, alebo... A bol ako keby nebol sám pri sebe a začal robiť také pohyby, ako keby zvieracie so svojím telom. Aha. A keď sme za neho modlili, tak to proste pokračovalo a vyzeralo to tak, ako keby proste... Normálne, ako keby sa hýbal ako had alebo niečo áno, také. Áno, áno, uh-huh. Tak. Sedel na kresle, my sme za neho modlili a ako sme za neho modlili, tak proste nastal bod, ako keby, ja to poviem tak, že ako keby zomrel, hej. Mm-hmm. V tom slova zmysle, že proste prestal sa hýbať a ostal by len taký nehybný, nič sa nedialo. Mm-hmm. A ja som tiež nevedel, čo sa má diať. A bolo tam dosť veľa ľudí, všetci mm-hmm. pozerali, čo teraz budeme robiť. A ja som povedal, že viete čo, že Ježiš je živý, že ideme chváliť Ježiša, ideme mm-hmm. oslávať Ježiša a že Ježiš urobí zázrak. Mm-hmm. A tak sme tam boli a všetci sme začali chváliť Ježiša, tento chlapec vyvalený na tom kresle. A hej, proste ja tiež som mal dosť, ale som si hovoril, že Ježiš je mocný a určite je schopný mu pomôcť, určite je mocný a zachráni toho chlapca. A ako sme tak chválili Ježiša, oslávali sme ho, tak a neviem, koľko to trvalo, možno 5 alebo 10 minút, mm-hmm. zrazu sa ten chlapec prebral, vrátil sa k sebe mm-hmm. a ako náhle sa vrátil k sebe, začal plynule hovoriť v jazykoch. Mm-hmm. A Svätý Duch ho naplnil a tento chlapec bol oslobodený a naplnený Svätým Duchom. Mm-hmm. A potom sme sa ho tiež pýtali, že čo sa stalo. A on nám potom bližšie rozprával tým, že robil to taekwondo, bojové mm-hmm. umenie. A nebol len taký nejaký šuflikár, ale naozaj bol majster Európy. Mm-hmm. Tak chodil na rôzne sústredenia. Vravil, že chodil na sústredenie aj do Talianska a do takých špeciálnych chrámov alebo takých nejakých miest, mm-hmm. Kde robili rôzne meditácie a vravil, že keď hovorili nejaké zaklinadla alebo tie ich frázy, tak vravil, že keď to hovorili a boli tam v tom rituáli, tak by som to povedal, mm-hmm. tak ich normálne vyplo, že strátil kontrolu nad samým sebou a potom sa prebral po niekoľkých minútach alebo niekedy až hodinách a vravil, že keď sa prebral k sebe, tak mal neuveriteľnú silu. Mm. Že dokázal rukou preraziť tehly a také ďalšie veci, že proste čo človek normálne nedokáže mm-hmm. a mal nadprirodzenú silu, ktorú získal z týchto zlých duchov, z týchto démonov. Mm-hmm. Čiže toto sa mu dialo a títo duchovia, on mi potom vysvetľoval, že v Taekmonde oni uctievali, alebo aj na ich tých dresoch bol vyšitý jašter. Aj. Že oni mali jaštera ako to zviera, ktoré reprezentovali a to bol duch, ktorý stál za týmto bojovým umením mm-hmm. a ktorý sa skrze neho aj prejavoval. Takže to bolo vlastne ako keby v podstate, že nevinne len v logu toho asi klubu taekwondového alebo niečo také a on si to v podstate asi ani nevedomoval pred tým, že je tam nejaký takýto zlý vplyv na jeho život. Až vlastne keď sa rozhodol prijať Ježiša, tak vlastne to svetlo bolo konfrontované hneď s tmou, respektíve naopak tma so svetlom a sa to ukázalo. Zaujímavé. Presne tak. Ako hovoríš. A on si myslel, že to je také nevinné, všetky tie veci, čo robil dovtedy. A veľmi sa mu to páčilo, lebo nadobudol cez to väčšiu silu, darilo sa mu. Ale tu si uvedomil, aj my sem potom vraveli, že buď chceš ísť za Ježišom a chceš ísť vo svetle, alebo budeš slúžiť ďalej diablovi. A ja som aj povedal, že ak chceš ísť naozaj za Ježišom, tak potrebuješ seknúť aj s týmto bojovým umením. A keď bol viacnásobný majster Európy, tak ešte rovno z toho tábora, z tej víkendovky, potom zavolal svojmu trénerovi a povedal, že končí a že nechce v tom ďalej pokračovať. Aj mu vysvetlil, kvôli čomu. Tréner si myslel, že sa zbláznil. A Ježiš pre neho urobil ešte ďalšiu vec. Nielen to, že ho oslobodil, zázračne ho naplnil Svätý Duch a začal hovoriť v jazykoch, ale aj tú rozrezanú nohu, ktorú mal, na ktorú nevedel ani poriadne došľapnúť, na druhý deň, keď sa zobudil, tak začal chodiť, začal na ňu došľapávať a dokonca sme si aj kopali futbalovú loptu a on nemal problém aj s touto nohou, kde mal takúto dlhú jazvu a zašitú celú tú nohu, tak nemal problém kopať do tej lopty. Úžasné. A jemu sa začalo radikálne zlepšovať. Naozaj to bol zázrak, že Boh nielen, že toto urobil pre neho, ešte mu aj uzdravil tú nohu. Takže vôbec ako už nepoužíval dlahu hneď potom a proste mohol hrať futbal. Ako tú dlahu ešte stále mal, lebo nevedel ju dať dole. To bola, aha, lebo to bola taká sadra. Áno, to bola sadra. To bola sadra. Ale dovtedy mal problém, aj keď napríklad došľapával, tak ho niekto stále musel podopierať, lebo ho to strašne bolel, mal barle. Potom dal preč barle, normálne dokázal došľapnúť na tú nohu. Čiže naozaj super. Veľkú vec pre neho robil Ježiš. Úžasné. OK, prešli sme nejaké dva príbehy. Asi máš ešte nejaké ďalšie pripravené, ale zatiaľ by sme si mohli povedať, že čo si z týchto dvoch príbehov môžeme zobrať tak do svojho života? Mhm. Veľmi dobrá otázka. A určite je dôležité nezahrávať sa s diablom a nezahrávať sa s vecami, ktoré mu patria. Častokrát si ľudia myslia, že nejaké veci ako napríklad
ja neviem, čítanie z karát, horoskopy a takéto veci, že sú veľmi nevinné a že to nič neurobí. A toto všetko sú vstupné dvere pre rôzne demonické vplyvy na život človeka. A napríklad ako tento chlapec, že začal nejakým športom, ale niekedy sa najmä tieto bojové športy prelinajú s nejakým náboženstvom alebo s nejakými meditáciami a s takýmito vecami. A skrze toto všetko prichádzajú do života človeka démoni, ktorí začínajú mať vplyv na život človeka. Čiže vyhýbať sa týmto veciam určite, dávať na to pozor. A v dnešnej dobe je toho strašne veľa. A dokonca, tu som to nevravel, ale aj rôzne filmy, rôzne veci, ktoré prezentujú čarodejníctvo, okultizmus, mágiu, keď to pozerajú mladí ľudia, otvárajú svoju dušu a svoje životy pod vplyv týchto vecí. A ďakujem. A z tohto prvého príbehu, ktorý bol o tom dievčati, čo by si povedal? Lebo v podstate ona nebola nejako vedomé zapojená do ničoho zlého, ale skôr sa stala takou obeťou. Že ako sa vlastne dostala k takým ľuďom? No tu by som veľmi zdôraznil, že je strašne dôležité dávať pozor na to, s kým mladí ľudia trávia čas. Pretože sú rôzne partie a niekedy sa človek môže zapliesť do zlej partie, ktorá ho stiahne a ktorá ho dostane do vecí, do ktorých by sám nechcel dostať a bude robiť veci, ktoré by sám nechcel robiť. A keď sa jej stala tá vec, ktorá sa jej stala, tak ona už, tak by som to povedal, že prepadla tým veciam. Nedokázala sa vzoprieť tým veciam, nedokázala sa tomu postaviť, aj keď bola obeť. Ale treba dávať pozor na to, s kým si, s kým tráviš čas, kde chodíš. Čiže neísť s kýmkoľvek, kdekoľvek a nerobiť proste hlúposti. Jasné. Dobre, ja som si ešte niečo spomenula k tomu prvému príbehu, čo si tu nepovedal. Tam sa ešte nejaká takáto vec stala, že ona aj s tým duchom potom nejako komunikovala a on jej hovoril, že je dobrý alebo niečo také. Vieš k tomu niečo viac povedať? A toto bolo neskôr po tom oslobodení, to som tu nehovoril. Tento duch z nej vyšiel a ja som jej vtedy hovoril, že nikdy viac nezačne komunikovať s týmto duchom, pretože ona ho aj videla, aj počula predtým. A ja som jej povedal, dávaj na to pozor, nikdy sa s tým nespájaj, oddiel sa od toho. Tento duch chce zničiť tvoj život. Ale ona, tento duch ku nej začal prichádzať, ako si povedala, a začal jej hovoriť, že on je dobrý, že on jej chce pomôcť, že on má pre ňu dobré veci, že on jej pomáha v škole, že on jej hovorí to a hento a rôzne iné veci a ona mu uverila. A ja som jej vravel, že dávaj na to pozor, lebo keď ho začneš poslúchať a začneš robiť to, čo ti hovorí, znova príde do tvojho života a dopadne to horšie ako predtým. A to sa nakoniec aj stalo. Žiaľ. Že vlastne mu uverila, že je dobrý, že je chce dobre a ho prijala ako keby za svojho priateľa alebo niečo také, že... Presne tak. Presne tak. Nakoniec začala počúvať, čo jej hovorí a aj keď som jej hovoril, že nerob to, nepočúvaj to a ublíži ti to. Ona sa otvorila tomuto duchu a potom znova prišiel do jej života, začala ho počúvať a znova, tak to poviem, že nešťastne stala sa obeť tohto ducha, ktorý ju posadol, ktorý na ňu prevzal kontrolu a potom sa stali veci, ktoré sa nikdy nemuseli stáť. No. Jasné. No tak z toho máme tiež nejaké také silné poučenie, že vlastne netreba veriť, ako Biblia hovorí, že neverte každému duchu, ale skúšajte duchov, či sú od Boha. Ako by sme to mali rozlíšiť podľa teba? Ktorý duch je od Boha, ktorý nie je? Lebo je to možno taká teraz populárna téma, že hlavne medzi mladými, že vlastne sú naklonení takému duchovnú a na internete sa dá všeličo nájsť. Tak ako by si, čo by si poradil? A Biblia hovorí, že každý duch, ktorý nevyznáva meno Ježiš, nie je z Boha. Čiže je veľmi dôležité, aký duch to je. A keď je od Boha, tak stále je reprezentovaný menom Ježiš. A stále naozaj žiaden duch, ktorý prichádza od Boha, a neprezentuje samého seba, ale prezentuje Boha, prezentuje jeho vôľu a prezentuje to v mene Ježiša Krista. A ostatní, všetci ostatní duchovia môžu hovoriť, či sú dobrí, alebo zlí, alebo čokoľvek chcú dobré, a tak nie sú z Boha. A treba ich rozlíšiť. A netreba uveriť týmto duchom a netreba ich počúvať. Ďakujem. Možno dôležité je ešte doplniť to, že v podstate Boh za nami neposiela duchov, hej? Presne. Keď za nami teda, ďaká Bohu, už nie, lebo sme vykúpení Ježišom a proste sme oslobodení, ale ľudia, ktorí bohužiaľ zatiaľ toto nemajú, alebo nezažili, alebo nepočuli o tom, že je možnosť byť úplne slobodný od akýchkoľvek vplyvov zlých, tak možno toto aj zažívajú, ale tu je dôležité povedať, že Boh za nami neposiela žiadnych duchov, určite, ale že keď určite za nami chodia nejakí duchovia, tak je to určite od diabla, nie je to dobré. Aj keď sa môžu tváriť, ako si povedal, akokoľvek dobrý a milý a chcú nám pomôcť a dajú nám moc alebo hoci čo,
nikdy to nie je zadarmo, aj keď to prezentujú ako keby, že je to v dobrom. Presne. Čo, milí diváci, ste si určite mohli všimnúť aj pri rôznych svedectvách a takýchto príbehoch, ktoré sme aj hovorili v tejto relácii, takže určite to, verím, že to pomôže niektorým ľuďom. A toto môže byť aj dobre ponaučenie, aj výstraha pre mnohých ľudí, aby si dali pozor, lebo nie všetko, čo je duchovné, je dobré a netreba sa všetkému otvárať a treba tie veci naozaj skúmať. A jediná cesta k dobrému Bohu je Ježiš Kristus. Toto hovorí Biblia. A žiaden iný duch, keby prezentoval, že akákoľvek cesta k Bohu, tak to nie je pravda. Čiže treba veci skúmať, treba to rozlišovať a netreba všetkému uveriť. OK, super, ďakujem. Tak jo, môžeme ísť na ďalší príbeh, ak máš ešte niečo pripravené. Tak môžeme ešte jeden príbeh. A tento príbeh je o chlapcovi, alebo mladom mužovi, tak to poviem, a ktorý za nami prišiel do stanu oslobodenia. Toto bolo počas kresťanského festivalu, volal sa Campfest. A s jedným kamarátom sme tam slúžili a boli nám prideľovaní rôzni ľudia. A on tam prišiel a ako náhle vstúpil do tej koje, kde sme boli, hneď by bolo jasné, že toto nie je len taký normálny, obyčajný človek. Že tento človek musí mať niečo spoločné s diablom. A on si tam tak sadol na stoličku a ten kamarát sa ho začal pýtať veci a kadečo. A ja som sa tam prechádzal, modlil som sa, rozmýšľal som. A on tak veľmi, by som povedal, tak arogantne s ním rozprával, alebo arogantne mu odpovedal. A ja som sa zrazu otočil na tohto muža a povedal som mu, že ty vieš, kto je diabol však. A on sa veľmi tak potmehúcky usmial a povedal, že áno, že ja viem, kto je a ja ho dobre poznám. A ako začal hovoriť tieto veci, tak znova nad ním začal preberať kontrolu tento démon a tento muž proste stratil kontrolu nad samým sebou a začal sa tam proste prejavovať tento duch, tento zlý démon. Ako to pokračovalo ďalej? Čo ste robili? A začali sme za neho modliť a znova prikazovať tomuto duchu v mene Ježiš, aby pustil tohto človeka. A bolo to veľmi zdlhavé a komplikované. A dlho sme tam boli, potom tam prišli na pomoc aj ďalší ľudia, a prišli tam ďalší poradcovia a modlili sa za neho spolu s ním a tak ďalej. A nakoniec po dosť dlhom čase, nepamätám si, bolo to znova niekoľko hodín, bol tento muž oslobodený a nakoniec sa nechal pokrstiť a prijal Pána Ježiša Krista. A potom neskôr sme sa opýtali vlastne, čo bolo v jeho živote. A tento muž vedome odovzdal svoj život diablovi a tiež mu slúžil. Aj na tento festival prichádzal s takým zámerom ničiť, poškodzovať a stáť proti tomu, čo sa tam deje, proti kresťanom a proti tejto akcii. On ti to sám povedal? On nám to potom povedal neskôr. A, že kvôli tomu tam išiel. Takže on musel mať ako nejaký v úvodzovkách, bez úvodzoviek teda, vzťah s diablom. No, určite, áno. Samozrejme. Jasné. Takže preto to asi bolo aj také zdlhavé, ako hovoríš, lebo a väčšinou by to takto nemalo prebiehať, že malo by to byť v tej Božej moci tak aj jednoduchšie. Lebo meno Ježiš je nad všetky mená, hej, že to je jedno, že aký je tam duch, ale kvôli tomu asi, že mal nejaké zmluvy s diablom, alebo takto, že vedome sa mu odozdal, tak to bolo tak, také asi však. Určite áno. Aj dôležité bolo, že tento muž, a by som povedal, že dlho zápasil s tým, či chce dať svoj život Ježišovi alebo nie, pretože slúžil vedome diablovi a prišiel tam robiť to, čo diablo od neho chcel. A mal taký zápas sám v sebe. By som povedal, že ten zápas v ňom samom bol oveľa dlhší ako to samotné oslobodenie. Čiže niekedy, keď ľudia nevedia, či naozaj chcú dať Ježišovi život, tak ten duch nechce pustiť život toho človeka, pretože ten duch vie, že ten človek sa musí rozhodnúť a musí sám chcieť. A keď ten človek sám nechce, tak ten duch tam aj chce ostať. Dobre, tak čo sa môžeme naučiť z tohto príbehu? Z tohto príbehu? Môžeme sa naučiť to, že je jeden jediný pravý Boh, ktorý má moc nad všetkými inými bohmi a jeho meno je Ježiš Kristus. A pred týmto menom sa skloní každé koleno všetkých bytostí a dokonca aj tí, ktorí slúžia vedome diablovi, nemôžu obstať proti menu Ježiš a aj tí musia pred ním kapitulovať. Super. Ďakujem ti, Lukáš, za to, že si prijal pozvanie do tejto relácie Smi do svetla. A verím, že to bolo aj pre našich divákov obohacujúce. Milí diváci, ďakujem vám za to, že ste s nami ostali až doteraz. A ak sa vám tento kanál páči, alebo toto video, dajte kľudne like, zanechajte aj komentár, prípadne dajte odber, budeme veľmi vďační. Tak dovidenia pri ďalšom videu.